Črepy vraj prinášajú šťastie. Zrejme práve toto si pomysleli hostia na krste knihy Jany Mutňanskej Umenie lásky. Sklenený pohár sa tam doslova rozprskol po podlahe práve počas onoho slávnostného aktu. Znamenie. Písanie bolo v podstate mojou vášňou od malička. Už na začiatku, na základnej škole som všetky tieto školské časopisy a kroniky riešila ja. Román Umenie lásky je Janinou prvotinou. Rodáčka z Trenčína sa do povedomia dostala ako nádejná superstaristka, ale aj ako finalistka Miss Universe či moderátorka módnej televízie. Vyštudovala žurnalistiku v Prahe a v novinárčine sa venuje najmä móde. Myslím si, že je to veľmi pristane, lebo naozaj píše veľmi rada. Autobiografická podobnosť s osudom Romanovej hrdinky i mladej Izabely, ktorá rieši partnerské vzťahy, je vraj čisto náhodná. Sama Jana však za prototyp dokonalého muža považuje jedného z krstných otcov knihy Maroša Kramára. Keď si predstavím stelesnenie dokonalého muža, tak si to ty. Je to odkaz pre každú ženu na Slovensku. Je to o láske, raste dolu, raste hore. Pavlého obrazok na úvod je úplne úžasná voľba. Sama som zvedavá, čo v nej bude, pretože Janku už nejaký čas poznám. Hlavne poznám jej životného partnera veľa rokov a viem, že je naozaj fajn chlap. Láska je podľa mňa v živote všetko, pretože to začína od detstva, ide to celým životom. Čakal som od také mladej dámy, že to bude také živočišnejšie. Strážnym anielom na krste Janinej knihy bola aj autorka bestsellerov, rodáčka z Radošinej, Andrea Coddington. Ako dobrý kamarát podporil mladú autorku aj spevák Samu Tomeček. Janku poznám už dosť dlho v podstate od našich speváckých začiatkov, lebo ona začínala tiež ako speváčka. Píše o tom, čo pozná a naozaj je tá kniha sexy, je šťavnatá. Tie chvíle, keď človek zažíva lásku a keď má pocit, že teraz to je ono, to je úžasné. To si treba vážiť a musíme sa snažiť vrátiť sa k takýmto chvíľam. Keď sa to darí, tak je dobré. No keď sa to nedarí, tak musíme hľadať tú lásku. No. Pre TV Vega, William Šuška.